Takže dneska sa rozprávame s televíznym a rozhlasovým moderátorom Valerom Ferkom. Ahoj, ako sa máš? Čau, ahoj. Ďakujem pekne. V aktuálnom období sa mám veľmi dobre, pretože prvý jarný deň máme úspešne za sebou. Ja sa teším z toho, že je slniečko, že je dobrá nálada medzi ľuďmi, aj keď prežívame aktuálnu situáciu v tejto našej krajine malebnej. Ale ja sa mám dobre. Ja sa mám dobre, pretože každý sa má tak, ako si zariadi, ako sa chce mať. Prosím ťa, počula som o nejakej kauze, že si bol chorý, alebo niečo sa ti stalo na topke SK, povedz nám niečo viac. Vidím, že si zdravý, živý, takže to je dobre, to je to hlavné. Som živý, som zdravý. Trošku som precenil svoje schopnosti a veľmi som machroval a bol som veľký frajer, takže som sa trošičku vyčerpal a k tomu sa ešte pridružila nejaká taká jednodňová víroza, teraz je toho strašne veľa, keďže boli chrípky kadejaké a neviem čo, tak nejaký taký ten bacil na mňa zaútočil, ale to bola taká jednodňovka. Takže už je to dobré, už je to fajn, som zdravý, spokojný a verím tomu, že aj všetci čitatelia netiek sú zdraví a že budú zdraví. Diváci ťa majú radi z televízie a aj z toho rána na Markíze. Kde najbližšie ťa budú môcť uvidieť? Čo plánuješ pre tento rok? Aké spolupráce? Fúha, to si tak pekne zhrnul, že ma majú radi. No, tak neviem, či ma majú radi. Ak je to tak, áno. Tak ja dúfam, že ma majú radi, lebo ja mám všetkých rád, ale zase nevyhovieš každému. To je ale skôr na inú tému. A čo sa pýtala? Pýtala si sa, že kde ma budú môcť vidieť. Kde ma budú môcť vidieť? Ťažko povedať. Vidieť ma v najbližšie budú môcť diváci, kamaráti, kolegovia a všetci čitatelia vášho portálu, napríklad na Veľkolepej show jedného z najlepších koučov osobnostného rozvoja, mentora, motivátora Andyho Winsona 26. až 28. apríla. Tam budem moderovať celé tie 3 dni. Aj spolu s ostatnými kolegami umelcami tam vystúpim. A potom na rôznych, skôr by som povedal, takých súkromných podujatiach. A počuť ma budú môcť najbližšie, už je to fakt, že čoskoro, na frekvencii Dobrého rádia. Je to internetové rádio, ktoré sa píši a vyznačuje hlavne tým, že je to pozitívne rádio. Rádio, ktoré je lifestyleové, okrem fantastickej muziky, tam budú fantastické rozhovory. Ja budem moderovať popoludnejšie vysielanie a veľmi sa na to teším, pretože v tomto rádiu je nielen fantastický a profesionálny kolektív a profesionálne vedenie, ale robia tú prácu srdcom, robia ju na úrovni, robia ju perfektne. Takže tam sa budem počuť každý pracovný deň od 14. do 17. práve s poslucháčmi Dobrého rádia. Takže budeš prinášať dobré správy so zaujímavými a dobrými ľuďmi. Ja verím tomu, že to tak bude. Nie, že verím tomu, ja som o tom presvedčený, pretože budeme prinášať naozaj zaujímavé rozhovory so známymi, menej známymi ľuďmi, s ľuďmi, ktorí majú čo povedať. Budeme sa hlavne rozprávať s našimi poslucháčmi, budeme ich zapájať do vysielania. Ja aj moji kolegovia, takže to bude pecka. Ja sa na to veľmi teším a naozaj Dobré rádio, online rádio, fantastické rádio, ako. Možno to znie, takže prechvaľujem, ale je to naozaj tak. A budem rád, keď sa o tom vaši čitatelia a teda naši budúci poslucháči aj sami presvedčia. Viem o tebe, že si moderoval aj krimi na Jojke, potom teda to Teleráno. Vyskúšal si viaceré úlohy, pozície, dokonca si hral aj vo viacerých seriáloch. Čo bolo na tvojej takej životnej ceste najväčšia výzva pracovná? Vieš čo, každá jedna výzva bola pre mňa veľká. Každá jedna výzva pre mňa nesmierne veľa znamená. Každá jedna výzva ma niekam posunula a niečo nové naučila. V konečnom dôsledku ja mám 33 rokov a každý deň sa učím nové veci. Každý deň sa presvedčam o tom, že neviem všetko a asi ani celý život nebudem vedieť. Zasiahla si tak teda, že do minulosti veľmi. Televízia JOJ bola tá televízia, ktorá mi dala príležitosť, ktorá zo mňa vyformovala človeka, ktorý dnes sa živí touto prácou a za čo je veľmi pekne ďakujem, pretože to bolo nielen nesmierne množstvo poznatkov, ale aj nesmierne množstvo zážitkov. Takže boli to krimi noviny, boli to prvé noviny, boli to ranné noviny, ktoré som si v Jojke vyskúšal. Vďaka televízii Joj som si aj zahral v niektorých seriáloch, konkrétne to boli Profesionália Mafia Story, kde som zhodou okolností hral aj s výbornými hercami, ktorí sú dodnes v podstate na top priečkach, ako je Peter Baťány, Peter Sklár, bol to Martin Vanek, čiže s týmito Gabika Dzuríková, Helena Krajčová, proste fakt famózni herci. Takže, ale to boli také vedľajšie, také drobné úlohy, ale vyskúšal som si to, zahral som si to.
No a následne na to som sa potom posunul na ďalšie a ďalšie pozície. Vyskúšal som si teda aj ten PR, aj ten marketing, tú druhú stranu mince, teda tú komunikáciu s novinármi, s kolegami. No a neskôr som sa tak nejakým spôsobom z tej reportérčiny vyslovene začal venovať len moderátorčine, a teda len moderovaniu jednotlivých formátov. Vyskúšal som si aj prácu v Teleráne, v televízii Markíza, ktorá bola takisto veľkým prínosom, pretože v Markíze takisto pracujú neskutoční profesionáli, super ľudia, ktorí robia naozaj kvalitnú prácu a každé ráno proste tých ľudí zobúdzajú a prinášajú množstvo informácií. Takže aj tam veľká vďaka. A teraz si tak na voľnej nohe kráčam, externe spolupracujem s niektorými televíziami, externe spolupracujem s niektorými inými médiami, onlineovými a teším sa strašne práve na to dobré rádio, lebo ten éter mi chýbal, keďže v minulosti som takisto pôsobil v niektorých rádiách. A teším sa, že sa teda vrátim späť k tomu mikrofónu, k tomu mixpultu a budem teda s tými ľuďmi komunikovať. Ako hodnotíš médiá ako také v súčasnosti na Slovensku? Médiá ako také zhodnotím, môžem to zruš to len. Médiá ako také ešte raz. Médiá ako také neprináleží mi hodnotiť médiá. Nie som ten, ktorý by mal sa teraz tváriť ako odborník na médiá. Každopádne čítam, ťažko na toto odpovedať. To, čo chcem, si prečítam, to, čo chcem, si pozriem a to, čo chcem, si vypočujem. Ja si myslím, že ľudia, dnes žijeme v spoločnosti, ktorá naozaj sa dokáže rozpoltiť pri akejkoľvek téme, pri akomkoľvek nejakom väčšom dianí, alebo niečím proste, zamotal som sa teraz. Ešte raz, hej. Ako hodnotím médiá v dnešnej dobe? Ako neprináleží mi hodnotiť, necítim sa ako odborník na médiá, predsa len som moderátor, áno, pôsobím v tom mediálnom prostredí, ale nemôžem ich hodnotiť. Ja si pozriem to, čo si pozrieť chcem, prečítam si to, čo si prečítať chcem, vypočujem si to, čo si vypočuť chcem. Čiže je to na mne, každý má právo na svoj názor, každý má právo na svoj pohľad a každého navyše baví niečo iné. Ja som trošku smutný z toho, keď sledujem aj tie sociálne siete, lebo tie sociálne siete sú súčasťou nášho každého dňa, teda mnohých, nechcem hovoriť za všetkých, ale či je to ten Instagram, či je to ten Facebook. A keď tam vidím, ako sa ľudia dokážu naozaj pohádať na nejakých drobnostiach, na nejakých veciach, ktoré jednoducho sú doslova do písmena banálne, tak je mi z toho tak trošku smutno. Preto sa snažím aj nezapájať do nejakých diskusí extrémne a nejak neprejavovať svoj názor. Nie, že by som sa bál, ale načo? Vieš, je to taká, pre mňa je to taká strata času, takže ja si myslím, že by sme mali sa vzájomne rešpektovať. Chýba tu v spoločnosti, teraz som už odbočil od témy, ale v spoločnosti podľa mňa chýba taká vzájomná úcta, vzájomný rešpekt a hlavne takéto vzájomné rešpektovanie názorov. Vieš, to, čo sa mne páči, sa tebe páčiť nemusí, ale nemusíme hneď nejakým spôsobom na seba útočiť alebo si robiť zle, alebo sa vymazávať zo života vzájomne. To mi príde tak ľúto trošku. Myslím si, že pekne si to povedal. Otázka na záver, aké sú tvoje sny? Ak ešte sú nejaké sny, po ktorých túži Valero Ferko? Snívame každý a ak by som ti teraz prezradil svoje sny, tak asi by sa nenaplnili. Ono sa to tak hovorí. Každopádne pre mňa sú také dôležité, ani nie tak ako sny, také tie základné momenty, ako je vďačnosť. Ja som strašne vďačný za spolupráce, ktoré mám, pretože spolupracujem s ľuďmi, ktorých smerovaniu a ktorých posolstvu a práci verím. Hej. Či je to v oblasti zdravého životného štýlu voda, hej, spoločnosť Royal Water, s ktorou spolupracujem, alebo ZDA Part, alebo Nikolas Berení, ktorí ma obliekajú, alebo ZDA Partizanské, ktorí ma obúvajú. To sú pre mňa vďačné možnosti, pretože si vážim, že si vybrali na tú spoluprácu práve mňa a že spolu tvoríme niečo, čo má hlavu, petu a zmysel. A vďačím hlavne takéto najväčšie, taká tá najväčšia vďaka je moja manželka Silvia, ktorá ma vo všetkom, na čo siahnem, podporuje, ktorá je aj môjim veľkým kritikom, ktorá mi aj vždy vytkne, že toto nie je dobré a toto nerob a takto sa nesprávaj. Vďačím svojim rodičom a svojej rodine a samozrejme priateľom, pretože rodina a priatelia sú pre mňa takoutou
tou alfou omegou, proste takým tým grom, za ktoré by som bojoval vždy. Bez tých ľudí by som, a nikto z nás by nedokázal nič, ak by nemal podporu blízkych. Takže to je taká vďačnosť a také tie sny, ako ja to skôr vnímam tak, že aby som bol v pohode, aby som bol spokojný, aby som bol pozitívny, usmievavý, šťastný. Ono si niekto povie, že to je také klišé, ale myslím si, že sú to fakt dôležité aspekty. Ja zase k tomu nemám nejak ako čo dodať, to by som tu analyzoval do rána, ale to je asi takéto gro, hej. Robiť to, čo ťa baví, robiť to naplno, dokončovať tie veci proste a moc, taká tá možnosť slobody, že jednoducho nie si nejakým spôsobom závislý a že nevstávaš do práce s pocitom, že ach bože, zase do roboty, ale že sa tešíš, hej. Že máš kolo seba blízkych ľudí, ktorých miluješ a viac asi nie. A sny, uvidíme, no. Čitateľom Netiek želám v prvom rade veľa radosti, veľa pohody, veľa úsmevu na tvári a dôvodov sa tešiť zo života. Nech ste hlavne, ono to znie tak klišoidne, hej, ale nech ste hlavne zdraví a to ostatné už príde samo. Takže želám vám, aby ste sa mali fajn, aby ste sa mali super. Pozdravujem vás s láskou, s úctou, s pokorou a verím tomu, že sa vidíme na netkách aj častejšie.